Zdravím všetkých masiakov a masiačky, moje meno je Masiako a ja si tam uvítacieho videa. Uvítacie videa sú veľmi známe, no takže možno ma poznáte, možno ma nepoznáte. Všetci viete asi, kto som, možno niektorí neviete, kto som. Takže na mojom kanále budú najmä vychádzať, jak mám Masiako LP, tak budú asi čo vychádzať, LPčka, ne, to ste derby. No budú vychádzať let's play, sem tam, možno tak za raz za mesiac možno vyjde aj Logic. Budem točiť najmä World of Warcraft, Cataclysm, počkajte, niečo ma to štipe. No, World of Warcraft, Cataclysm, Minecraft, Skywars, Bed Wars a ešte Pristol. Zgasol som. A ešte nejaké iné mini. A ešte možno budú aj nejaké onlineovky a budú aj streamy, ale to musím nejako zariadiť, aby to nesekalo. Lebo inak by to bolo strašne na hovno a video by už nebolo také kvalitné, takže aj teraz, ak je to lovko, no tak sa ospravedlňujem, že tam trošku šumí zvuk, ale no ja za to nemôžem. No môžem, musím kúpiť kvalitnejší mikrofón, alebo to lepšie nastaviť. A som v svojej izbe. Nemôžem vám to ukázať, lebo to je ako taký debilný plagatík, Mickey Mouse a taký židák. No a tak to je všetko, to som sa len tak chcel predstaviť, keď ma poznáte, kto ma nepoznal, tak čekujte, dajte like, komentár a odber. A nie, že tam budete písať, lebo mám podobný pozdrav jak Zdochliak, tak nie, že tam budete písať, že Teší Buchliak, čo opakuje po Zdochliakovi. No to tam nechcem. Ak to tam toto chce napísať, tak ja to radšej ani nepíša, video ani nedopozerá celé, no tak. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, komentár a odber. A ospravedlňujem sa, že si v kuse musím poslať okuliare, nejako padajú. Takže čus!